Takže ahoj Jess. Ja som teda tu otvorila to zadanie mám a začíname. Nám premenovať dokument zvládneš, takže meníme písmo na veľkosť 28 bodov. Tak, zelená farba, tučná kurzíva. Tu už som vložila zlom strany, nakoľko toto má byť samostatne na jednej strane. Takže keď si dáme teraz túto dole, že odsek, máme to zarovnať na stred a máme tu dať preto 27 bodov. Spraví nám to takéto niečo. Dobre, ďalej 270 bodov. Aha, dobre, tak znova si skúsime. 200. Aj sa mi to zdalo nejak málo. No, tak máme to cca v strede. Dobre, ďalej máme zmeniť štýl odsekov s tou poznámkou na začiatku, takže je to jednoduché. No, hurá. Tak a kliknem na že nadpis 1. Ono sa to zdá také malé, lebo ja mám tak nastavené, alebo som robila predtým nejaký dokument, takže zmeníme na nadpis 2. Vlastne nadpis 1, nadpis 1, nadpis 2, nadpis 2. Ja som si nakopčila nejaký článok z internetu, aby som mala akože text a som to predtým upravila, aby sa to dalo upravovať podľa toho, čo chce ona. Dobre, takže to sme zvládli teraz. Ona ten dokument predupraví na to, že tam bude štýl, ktorý sa volá, že nadpis 6. Ja som to taktiež už urobila, ako môžeš tuto vidieť, takže tu len klikneš hore, budeš mať, že nadpis 6, dáš, že vybrať všetkým, budeš tam mať aj počet. A teraz klikneš na nadpis 3. A teraz aktualizovať nadpis 3 tak, aby sa zhodoval s výberom. Takže teraz, keď dáš nadpis 3 a vybrať všetky počet, tak už ti to ukáže, že to je teda zmenené ten nadpis 6 na nadpis 3. Vytvorte štýl odseku na formátovanie prvého odseku na začiatku kapitoly. No, lenže ja, keď som si dala, že prvý odsek na začiatku kapitoly a už som si tam dala druhý pred prípravu. Takže ja budem robiť druhý odsek a ten mám zmeniť na názov druhý odsek, ten štýl akože, ktorý idem vytvárať, takže takto dáme si, že tu máme ikonku, že nový štýl. Dáme tam, že druhý odsek, písmo Comic Sans, máme Comic Sans MS, veľkosť 12, dobre, farba nič, odsek, znak, formát odseku a teraz znova dáme, že zarovnanie podľa okraja a medzera pred odsekom 3 body. Takže medzera pred odsekom 3 body a podľa okraja. Takže toto máme. A ešte, či sme nezabudli. Dobre, všetko. Keď to dáme, tak mám pocit, že nespravilo nič. Čože je divné. Ježiš
Ježiš, prečo mi to nejde? No, hurá. To je divné. No proste ono to išlo, len ja som úplne neschopná, takže dobre som to spravila. Malo by ti to zmeniť. Kebyže ti to nezmení, tak v tom prehľade štýlov, keď dáš ten štýl, že druhý odsek, dáš si znova vybrať. Tu máš také, že správa štýlov, upraviť. A tu ti znova hodí tú tabuľku, že čo a jak. Tu mi to zrazu zmenilo, len ja neviem ani písmo zmeniť, vieš, tak no. Nevadí. Proste máme to. Takže jaj, dobre. Upravte vlastnosti štýlu zoznam s odrážkami 2. Teraz tu budeš mať niečo také ako štýl, že zoznam s odrážkami. Mne sa to robiť nechcelo, tak len proste tieto odrážky. Kde sú odrážky? Tu sú odrážky. Zmením na hociakú novú odrážku, kde vyberem ten symbol nejaký, čo ona chce, ktorý tam budeš asi 3 hodiny hľadať. Ale typujem, že to bude Winding, lebo to ona umývala jak výborne, fantázia. Takže no, takže máme to. Ježiš, ja som zase zavrela tú fotku. Good. Dobre, takže to máme. Vložte za prvú stranu dokumentu novú prázdnu stranu a na túto stranu obsah. Takže dáme kurzor na koniec dokumentu, dáme, že nová strana. Tak a teraz no takže na novú stranu máme vložiť obsah. Ten obsah vložíme tak, že klikneme na referencie a niekde máme také tu, že odkazy. Takže dáme, že obsah, nejakú automatickú tabuľku a tada máme obsah. To nadpis 1, 2 a 6 mi píše preto, lebo ja som to tam dala ako poznámku pred to. To tam akože nebude reálne, keď budeš niečo tvoriť. Dobre, takže máme obsah. Na prvú stranu vložte do hlavičky niečo. Aha, hlavička päta, OK. Takže presunieme sa na začiatok. Dvakrát som klikla formatovať hlavičku pätu. A nakoľko na prvej strane celého dokumentu má byť také, že iné, tak dáš tu, že iné na prvej strane. A na prvej strane máš mať národohospodárska fakulta. Nakoľko to má byť na stred, tak dáš na stred. Tu má byť 2014, tiež to dáme na stred. A vo zvyšku dokumentu má byť na stred vaše meno a vpravo krúžok. Čiže vložíme si túto hlavičku. Dáme napríklad takúto hlavičku a na stred má byť meno, čiže dáme, že Aťka a krúžok je FBI 02. V pete máme mať do pety vložte stred číslo strany a číslovanie od 10, takže tu máme zavrieť hlavičku a petu. Teraz dáme, že vložiť sakra, kde to bolo? No proste peta. Teraz čísla, vložiť číslo strany, spodná časť strany a má to byť v strede. A teraz, že číslovanie číslo, formát číslovania strán a tu máme, že začať od 10. Takže
Dalo nám to, lebo toto je akože 10. strana, tak toto je 11. Neviem, či to ona chce tak, že od 10 akože začať číslom 10 alebo takto, ale proste to už si poradíš podľa zadania, a keď nie, tak sa spýtame. A máme aktualizovať obsah, takže zavreme hlavičku a petu. A teraz dáme, že obsah. Aktualizovať pole. Celý obsah. Tak a vložilo nám tam tie čo to je? Čísla strán. Tak teraz už len súbor uložíme. Cviko hotové a máme hotovo. Dobre, bolo mi cťou.